žijeme vo vymyslenom svete, kde sa iba stúžok tvoria sny. Ale prosím, odkiaľ vôbec viete, že ten váš je v skutku ozajstný. Za zrkadlom čakáme už dlho, chceli by sme vystúpiť a žiť. Život plný hier, strát a dlhov, ktorý nemá žiadnu pevnú niť. Sme postavy, sme postavy, sme postavy. Autor nám celý život zostaví. Sme postavy, sme postavy. Festival umenia a dizajnu Banská Bystrica 2016. Štvrtok sme mohli zažiť Banskobystrickú mílu, množstvo detských predstavení, muzikálových detských predstavení, folklóru a večer sme sa mohli tešiť z vystúpení Suveréna Mila Kráľa. Som tu druhýkrát. Pre mňa netradičné, pre môj žáner, že sedavé publikum, tak zapálili sa, bola tam interakcia a myslím, že sa im ľúbilo. Snažíme sa robiť to, čo nás najviac baví, čo nás naplňa, čo nás robí šťastnými. Aj keď to možno nevynáša alebo nerobí to dobrý prospech voči nášmu okoliu, rodičom a tak ďalej. Šťastie by mal byť hlavný motív nášho života. Robiť bláznovstvá, to teda ľúbim. Len tak bezcielne krajinou blúdim a vidím, ako všetko dohromady zapadá. Po každej zime opäť začne kvitnúť moja záhrada. Vôbec mi neprekáva. Veľmi dobre sa nám hralo, ľudia boli skvelí. A teda ja som nečakala, že sa strhne taká dobrá atmosféra. Sa aj pekne zotmelo nám, príjemne bolo to také intimné a mne sa spievalo super, takže ja za seba hovorím, že dobre. Má to, že nie sme veľmi kapela na námestiach, taká, že zábavová, alebo takú, že show, že by sme robili, skôr nám ide o tie texty a trošku tej inej muzičky, tak na to bolo super. Pre starých, mladých aj dietky, zdravý človek má želaní 100 a chorý má to jediné jedno a to je to, čo často pri oslavách vyznie. A čo nás čaká dnes? Dnes nás čaká záver Festivalu umenia a dizajnu 2016 v Banskej Bystrici a týmto chcem všetkých pozvať na záverečnú vernisáž umeleckých diel, obrazov, svoch od tohtoročných výtvarníkov tohto nášho festivalu a samozrejme aj na headlinera večera, ktorým je Dara Rollins. Všetkých vás srdečne vítam a všetci ste srdečne pozvaní.